Nevinne jemné biele či sivé kryštáliky na stromoch, zábradliach či autách. Vzniká pri vysokej vlhkosti vzduchu alebo hmle a zachytí sa na studených povrchoch. Viac meteorologička Nikoleta Hrušková. To je vlastne také skrátené označenie pre zrnitú námrazu a v doprave sa vlastne pod námrazou označujú všetky vlastne formy tých ľadových usadenín. Dopravu dnes najviac komplikovala ľadovica, či ako ju skôr poznáte, poľadovica. Bola po celom Slovensku. Vzniká po daždi alebo topení snehu, keď teplota klesne pod nulu. Voda na povrchu rýchlo zamrzne a vytvorí sa hladká vrstva ľadu. Nebezpečná je najmä tým, že vzniká náhle a bez varovania. Cesta môže vyzerať mokrá, no v skutočnosti je šmykľavá. Nebezpečná je aj na konároch či elektrických drôtoch. Ona môže narásť do vyšších, teda do hrúbky takej, že tie konáre oťažujú alebo aj elektrické vedenia a môžu sa konáre lámať alebo elektrické vedenia poškodiť. Jednou z najzákernejších foriem ľadovice je tzv. Čierny ľad. Vzniká po daždi alebo mrholení, keď sa vlhká vozovka náhle ochladí. Ľad je taký tenký, že asfalt presvitá. Vyzerá suchý, no je smrteľne klzký. Práve preto je čierny ľad jednou z najnebezpečnejších príčin šmykov a nehôd.